Jedna z najčastejších chýb je, keď sa položí podlaha, alebo teda sa nalepí podlaha na vlhký podklad. Tých dôvodov môže byť viacej. Myslím si, že nie je to úplne vec tej nivelizačnej stierky. Skôr to je problém tej zmeny teploty. Osobne si myslím, že výhody má lepená podlaha, aj keď je to diskutabilné. Každá možnosť má svoj pre a proti. Milí diváci, vítajte pri sledovaní nového podcastu Od podlahy po strechu. Ako už z názvu vyplýva, v podcaste sa budeme zhovárať zväčša o témach z oblasti stavebníctva. Ja som veľmi rád, že tú prvú tému začneme rovno od podlahy a práve k tejto téme sa budeme dnes rozprávať s obchodným riaditeľom spoločnosti Murexin, Marekom Valábikom. Marek, vítajte v štúdiu, pekný dobrý deň. Dobrý deň, želám všetkým. Pán riaditeľ, k podlahám máme všetci blízko, ale čo my, bežní smrteľníci, neriešime, sú veci, ktoré sú skryté pod podlahou. Takže hneď moja prvá otázka znie, keď vojdete vy do miestnosti, čo vás teda zaujme ako prvé? Je to práve možno stav tej podlahy, alebo realizácia tej podlahy? U mňa je to práve tá podlaha, čo ma prvé zaujme. Je pravda, že veľa ľudí si všimne nejaké nábytky alebo farbu steny, alebo možno niečo iné. A tým, že ja som roky strávil riešením prípravy podkladu k podlahám alebo vo všeobecnosti k podlahami, zaujíma ma nielen dizajn podlahy, ale samozrejme aj to, čo je pod ňou, pretože spoločnosť Murexin rieši hlavne teda podklady pod samotnou podlahovou krytinou. Takže to je to prvé. A to, čo ma zaujíma, nie je len vzhľad tej podlahy, čo samozrejme vidím ako prvé, ale aj to, ako tá podlaha pracuje, či pracuje a všetky tie technické parametre, ako sú rovinnosť a nejaké vlastnosti ďalšie, ku ktorým sa možno dostaneme. Rozumiem. Z hľadiska materiálu poznáme niekoľko druhov, niekoľko typov podlah. Mení sa potom potreba správneho podkladu tej podlahy? Aj áno, aj nie. V podstate dnes už tie materiály sú na takej úrovni, že vlastne sú univerzálne. Čo sa týka samotnej krytiny, vieme použiť viac typov materiálov. Dôležitý je samotný ten podklad pri tej podlahe a tam my volíme potom správny typ stierky alebo toho materiálu konkrétneho. Tých parametrov je viac, záleží aj od umiestnenia, či to je vlhký priestor, väčšinou sú iné typy podkladov v kúpeľniach ako povedzme nejakých obývačkách, alebo teda rozlišujeme tieto veci. Takže záleží od použitia a tam už potom do toho vstupuje aj typ tej samotnej krytiny. Prečo je dôležité vybrať si kvalitnú podlahu? Na čo by si mal dávať človek pozor pri výbere možno tej podlahy? Respektíve každý z nás má rád akcie, zľavy, ale nie vždy všetko lacné je aj kvalitné a dobré. To je práve to, že pri podlahe je to o to dôležitejšie, že podlahu nie je tak jednoduché vymeniť ako možno nejaký nábytok alebo nejakú inú vec v tom byte. Podlaha je veľakrát zapracovaná, možno prilepená a samozrejme, že tá samotná výmena sa nerobí asi každý rok. Preto je možno dôležitejšie do tej podlahy ani nemusí to byť, že investovať, ale nastaviť správne typ podlahy, možno aj tú realizáciu neodfláknuť, ale dodržať všetky potrebné procesy a parametre, čo to vyžaduje. A potom tá podlaha môže naozaj spĺňať tie potreby a môže pracovať a fungovať tak, ako to má. Lebo tak mňa vždy napríklad zaujímala jedna vec, či je lepšie podlahu pokladať alebo lepiť. Aký je možno v tomto rozdiel taký najvýraznejší? Osobne si myslím, že výhody má lepená podlaha, aj keď je to diskutabilné. Každá možnosť má svoj pre a proti. Na Slovensku sa do veľkej miery pokladalo hlavne v privátnych priestoroch vlastne ako keby bez lepenia, alebo teda na plávajúci systém, ako sa tomu ľudovo hovorí. Má to nejaké výhody, ale samozrejme tých nevýhod je možno viac. Preto ja osobne z profesionálneho hľadiska preferujem lepené podlahy, kde nám hneď vyskočí zo pár výhod a to je napríklad
lepší kročavý útlom, to znamená aj hlučnosť tej podlahy je iná, možno aj ten pocit z tej podlahy je potom iný pri chôdzi. Nie len ten hluk, ale aj samotný ten pocit, alebo teda ten feeling, ako sa hovorí, že inak tá podlaha pracuje alebo nepracuje. To znamená, každý má nejaké preferencie, ale aj na Slovensku v posledných rokoch je trend, viac sa začínajú tie podlahy lepiť, pretože ľudia možno tento pocit čím ďalej zdieľajú a si uvedomujú, že tá podlaha naozaj je tu na niekoľko rokov a dôležitý je aj ten pocit. To znamená, že keď odchádzam ráno z práce, z domu a stúpam na podlahu, ktorá nevydáva absolútne žiaden zvuk a zvyšok rodiny nevie, že som opustil byt, tak je to v poriadku. Tak by to asi malo byť. Môžeme to aj takto poňať. Samozrejme, že má to aj svoje nejaké nevýhody, hlavne z tej strany realizácie, ale ja to poviem len zo svojej skúsenosti. Moje deti samé mi povedali, že inak sa cítia, keď je tá podlaha nalepená, keď je, v našom prípade to bolo drevo, je to príjemnejšie, je to teplejšie, ako keď sme boli na návšteve a Malý mi povedal, že mu je zima a že to je, nebolo mu tam príjemne, tak to bol taký ten môj súkromný pocit z toho, že boli sme zvyknutí na nejaké drevenú nalepenú podlahu a tie deti tak spontánne to vedia povedať, že som si to aj ja uvedomil. V podstate celý život pracujem s podlahami, ale to bolo také na prvú, že Malý mi povedal, že je mu tam zima, že nejak to klepoce. Takže to sú také veci, ktoré si my možno dospelí ani neuvedomíme, ale tie deti to vedia hneď na prvú takto dešifrovať. Deti sú vždy veľkou inšpiráciou, teda aj v oblasti stavebníctva. Bavíme sa naďalej o podlahách a spomínali sme tú zimu, teplotu a tak ďalej. Z toho mi vyvstáva možno otázka, ak plánujem si zriadiť v novostavbe podlahové kúrenie, je potom asi dôležité zvoliť správny typ teda podlahy, ale aj tých ďalších zložiek, ktoré teda bežným okom nevidíme? Áno, tam musíme vždy sa pozerať na tepelný odpor jednotlivých krytín podlahových, aby nám tá krytina nevytvárala zbytočne veľký tepelný odpor voči podlahovému kúreniu a z našho pohľadu, teda výrobcov stavebnej chémie, vždy riešime vlhkosť tých jednotlivých buď vyrovnávacích nivelizačných stierok, ktoré tiež aj stavebná norma určuje. Pokiaľ je v podlahe podlahové kúrenie, tak je tam zvýšená požiadavka na vlhkosť v podklade. Teda tá vlhkosť musí byť nižšia, keď tam je to podlahové kúrenie, ako keď tam nie je to podlahové kúrenie. Častokrát som sa stretol aj s takou vecou, boli sme ubytovaní niekde v nemenovanom apartmáne, krásna podlaha, pocit z podlahy perfektný, ale teda ako náhle sme zapli to podlahové kúrenie, tak sme večer počuli také praskanie, ako keby sa niekto prechádzal po tom priestore. Čiže toto môže byť problém možno tej nivelizačnej zložky alebo nejakého lepidla nesprávneho, alebo je to bežné, že tá podlaha pracuje, keď sa kúri? Tých dôvodov môže byť viacej. Myslím si, že nie je to úplne vec tej nivelizačnej stierky. Skôr to je problém tej zmeny teploty a tej reakcie tej samotnej podlahovej krytiny. Tým, že možno v tých apartmánoch nie je pravidelná alebo nejaká stabilná teplota v tom podlahovom vykurovaní, tak pri nejakej náhlej zmene nejak pracuje tá krytina. Záleží od toho, aký typ krytiny to je, ale určite každá krytina nejak sa prejaví pri takom náhlom zapnutí toho podlahového vykurovania. Ale tých dôvodov toho praskania môže byť viacej. Ten najhorší prípad by bolo, keby naozaj sa tam prejavila nejaká prasklina alebo nejaká nerovnosť už v samotnej tej vyrovnávacej stierke, tak to už by bolo kritické, ale to sa väčšinou deje. Skôr si myslím, že to je, že pracuje väčšinou nejaký buď prírodný materiál, to sa týka dreva, alebo nejakých plávajúcich laminátových podlah, ktoré nie sú teda pevne spojené s podkladom. Pýtam sa aj preto, lebo teda podlaha v podstate tvorí značnú časť, veľkú časť toho priestoru. Môže podľa vás ovplyvniť nejaký ten celkový pocit z toho bývania, respektíve ako môže podlaha sa podpísať po ten celkový dojem z toho priestoru? Ako som už hovoril, z môjho pohľadu veľmi, pretože na tej podlahe všetci stojíme.
po stenách nechodíme. Ten vizuál je určite veľmi dôležitý, ale podlaha nám tvorí, myslím si, že značnú časť toho nášho aj vizuálneho cítenia v tom priestore. A samozrejme aj pocit, lebo priamo po nej chodíme, ako som spomenul aj ten prípad s mojím synom, ktorý to hneď zaregistroval, že nie sme na nejakej príjemnej podlahe, kde mu bolo zima a mu to tam tie autíčka klepotali. Takže ten pocit nie len tie deti vnímajú, ja si myslím, že to vnímame aj my dospelí a o to dôležitejšie je, že už podvedome tá podlaha nejak pôsobí na každého. Takže v dome asi chce mať každý príjemné prostredie. Je veľmi dôležité mať správne zvolenú podlahu, alebo tak, aby to každému nejako vyhovovalo. A samozrejme, že vec dizajnu je individuálna. Ideálna cesta je asi poradiť sa s odborníkom a teda nechať si poradiť, lebo to, čo nevidíme, je častokrát vlastne najdôležitejšia zložka celej tej realizácie tej podlahy vlastne. Presne tak. My tak pristupujeme aj k našim zákazníkom, kde na školeniach, ktoré robíme pravidelne, sa veľmi podrobne venujeme podkladom a z nášho pohľadu je toto najdôležitejšie, pretože pokiaľ je dobre pripravený podklad, tak už samotná realizácia podlahy je veľmi jednoduchá a aj potom životnosť a nejaký pocit, ako sme už spomenuli z tej podlahy, je oveľa lepší, ako keď sa tieto veci zanedbajú alebo nejak správne nevyhodnotia. Ako podľa vás pôsobí, alebo teda súvisí podlaha so zdravím a celkovou pohodou v domácnosti? Tá pohoda, to sme práve spomenuli, že myslím si, že každý to nejak vníma, či už ten rozdiel medzi tým plávajúcou podlahou a medzi tou lepenou, a to už môžu byť rôzne krytiny. Každý preferuje niečo iné, ale myslím si, že tá podlaha je asi najbližšie zo všetkých tých komponentov v tom priestore, kde žijeme, alebo v tom byte, alebo dome teda. Je nám veľmi, možno ešte aj teda posteľ, alebo teda nejaké takéto nábytky, ale tá podlaha je, myslím si, že veľmi dôležitá pre každého, takže z nášho pohľadu my sa venujeme podlahám a podkladom dlhodobo, a teda z tej profesionálnej stavebnej časti, ale myslím si, že aj ten pocit a samotná tá krytina, ten celok je veľmi dôležitý. Možno by sme sa mohli teraz presnúť k aktuálnym trendom vo svete. Aké sú teda aktuálne trendy v podlahách, nielen v dizajne, materiáloch, ale v podstate aj v tej technológii prípravy podkladu, keďže z každej strany počúvame o udržateľnosti, ekológii. Áno, zrovna Murexin je veľmi silný partner, čo sa týka vôbec v podlahách. A samotná firma Murexin má vývojové stredisko na lepiace hmoty, samonivilizačné hmoty. A čo sa týka lepidiel, tam už niekoľko rokov prebieha trend práve v ekologických lepidlách na báze silanov, ktoré sú pokrokové oproti voľakedajším polyuretánom, alebo ešte možno skôr, čo si pamätajú niektorí ľudia, asfaltové boli nejaké lepidlá. To znamená, že ten vývoj je veľmi rýchly a samozrejme aj čo sa týka ekológie, veľmi dôležitý. Takže v tomto zmysle sa tie materiály posúvajú aj voči ekológii, ale samozrejme aj tie vlastnosti tých materiálov sú naozaj prívetivejšie aj k tým samotným realizátorom tých podlah. A čo sa týka nejakých trendov, ako som aj hovoril, na Slovensku vnímam posledné roky viac trend lepiť podlahy ako alebo teda, že mení sa to, že na Slovensku sme veľa robili podlahy k plávajúcim systémom. Momentálne v posledných rokoch sa to trošku začína meniť. A to je asi taký najväčší rozdiel. Tiež, čo je nový trend alebo nový typ materiálov, novší typ materiálov sú kompozitné podlahy, ktoré majú nejaké výhody oproti tým pôvodným vinylom, ako sa nazývali ľudovo. To znamená, že menej pracujú pri tepelných výkyvoch
Samotný vinyl bol vlastne PVC materiál, nejako upravený, ktorý mal veľké výkyvy v teplotách a to možno si pamätáte aj vy, že sa rozchádzali tie jednotlivé dielce, pokiaľ to boli dielcové podlahy. Veľmi dobre si to pamätám, ako sme potom dúpali po tej podlahe a spájali to naspäť dokopy po pár rokoch, takže presne toto si myslím, že pozná skoro každý človek a tie materiály sa nejako vyvíjajú. Dneska sa to robí aj z ekologického hľadiska, sa vlastne recyklujú nejaké materiály, z ktorých potom vznikajú znova podlahy a ten novší typ tých kompozitných podlah sa nazýva SPC podlahy, ktoré majú teda výhody menšieho zmrašťovania alebo tá podlahová krytina je vodeodolná, tepelné oveľa viac stabilnejšia. To znamená, tá odolnosť tej podlahy je vyššia a samotný dizajn je možno, samozrejme, že sa vyvíja tiež, takže je prepracovanejší a viac možností aj čo sa týka nejakých hrúbok, rozmerov, možno nejakej odolnosti a stálosti tej podlahy. Takže toto všetko sa vyvíja a zrovna tie SPC podlahy dneska tvoria asi najväčší podiel predaja v tých podlahových krytinách. Sú chyby, ktoré vznikajú už pri príprave podkladu a prejavia sa aj po používaní? Jedna z najčastejších chýb je, keď sa položí podlaha, alebo teda sa nalepí podlaha na vlhký podklad. Keď niekto neskontroluje vlhkosť, teda to je už vec toho realizátora, ktorá by mala byť jedna z tých najdôležitejších. Alebo teda mohol by som začať tým, že sú nejaké parametre, ako je vlhkosť, rovinnosť, pevnosť podlahy alebo podkladu, na ktorý idem samotnú podlahu klásť. Takže tieto 3 parametre sa vedia potom prejaviť aj, keď ich zanedbáme alebo neskontrolujeme ich pred pokládkou podlahy, tak sa vedia prejaviť samozrejme aj po buď položení podlahy alebo prilepení podlahy. Pokiaľ tú podlahu lepíme, tak dokonca tá vlhkosť v tej podlahe môže nám odtrhnúť to lepidlo alebo oddeliť to lepidlo. Ona dokáže mať takú silu, že to lepidlo stratí prídržnosť k tomu podkladu a vlastne tá podlaha nám nedrží a nám to celé začne plávať ako keby. Takže to je jedna z tých vecí, ale myslím si, že to sú také chyby, ktoré sú veľmi ojedinelé, ale teda tieto 3 parametre si treba aj možno pre neprofesionálnych ľudí vždy zvážiť. Ešte keď sa vrátime aj k tomu podlahovému vykurovaniu, ktoré je dneska veľmi obľúbené, tak to aj ľudia, ktorí si teda objednávajú nejakú pokladku podlahy, si vedia jednoducho skontrolovať to, či už nejaký majster, ktorý to kúrenie montoval a riešil, pred samotným pokladkou podlahy urobil nábehovú krivku, ktorá sa musí urobiť vždy pred kladením podlahy. Je to jedna zo základných vecí, ktorú teda aj podlahárske firmy majú si skontrolovať, ale veľa ľudí to nerobí a nevie o tom, že to treba urobiť, že to podlahové kúrenie treba spustiť predtým, ako sa samotná podlaha položí. Ak by vedeli podlahy rozprávať, čo by vám povedali o typickej slovenskej domácnosti, aký sme my, teda Slováci, možno či dokážeme oceniť dobrý podklad, kvalitný materiál, alebo skôr pozeráme na tú cenu? Myslím si, že aj to sa mení. Viac si ľudia uvedomujú tú dôležitosť tej samotnej krytiny a tej vrchnej vrstvy, samotnej podlahy. Menej už si uvedomujú dôležitosť správneho podkladu alebo teda nejakej rovinnosti. Veľakrát sa stane to, že zákazník chce mať kvalitnú, možno drevenú alebo kompozitnú podlahu, za ktorú zaplatí dosť veľa peňazí, ale neuvedomí si, že tá podlaha si vyžaduje aj správny podklad a teda na to veľa ľudí nemyslí. Takže v tomto ešte potrebujeme popracovať a ľudí edukovať. Z pohľadu bežného zákazníka by som asi tiež veľmi nerozmýšľal nad tým, že čo potrebujem mať pod tou podlahou. Keď sa možno posuniem o pár rokov dozadu, tak si spomínam, že sme pokladali plavajúcu podlahu, pod to išla nejaká pena a to bolo tak celé. Takže pre mňa sú to nové pojmy a nové informácie a v podstate som rád, že šírime trochu aj takú osvetu medzi našich poslucháčov a divákov. Možno na záver rada teda od odborníka Marek Valabík, obchodný riaditeľ spoločnosti Murexin. Ak by si vyberal podlahu, aký typ podkladu, lepidla, akú podlahu by ste si vybral vy? Ja osobne mám veľmi blízko k tomu spomínanému drevu.
Je to príjemné, je to za mňa aj estetické. Mám malé deti, takže tie sú väčšinu času momentálne na zemi, takže aj z tohto dôvodu. Osobne aj vo firme Murexin máme veľmi kvalitné lepidlá práve k lepeniu dreva, určené na lepenie dreva. To znamená, že všetky tieto materiály by som si vybral práve z Murexinu, ale teda určite to drevo vyžaduje aj nejakú pevnosť. Takže čo sa týka toho dreva, je to overené, páči sa mi to, je to príjemné, takže za mňa jednoznačná odpoveď je drevo. Samozrejme, že doma sme to momentálne zmenili na kompozit, pretože manželka mala na to iný názor, hlavne z toho dizajnového hľadiska. A v tomto smere som zasa tolerantný a strategicky tolerantný, takže v tomto prípade som sa nechal prehovoriť a nahovoriť na kompozit a teda neľutujem, lebo nič nie je dôležitejšie ako spokojná manželka. Páči sa mi to, že prídete s nejakým návrhom, technologickým postupom a príde manželka a takto to preškrtne a povie, že takto to bude. A navzájom sa doplňate, tak to asi má byť. Marek, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Vážení diváci, poslucháči, sledovali ste prvú časť podcastu Od podlahy po strechu, v ktorej sme sa teda venovali podlahám, takisto teda povrchom, ako aj podkladom. Ešte raz ďakujeme za váš čas a veríme, že sa stretneme aj pri ďalších častiach nášho nového podcastu, ktorý je venovaný práve stavebným témam. Pekný deň želáme. Marek Valabik, vám takisto všetko dobré, pekný deň. Pekný deň, ďakujem za pozvanie.